Obec Močenok bola úspešná s ďalšou žiadosťou na dotáciu. Tentoraz to bola dotácia na podporu rozvoja sociálnych služieb domova dôchodcov Milosrdného Samaritána vo výške 6700 eur. Konkrétne je dotácia určená na technické vybavenie kuchyne zariadeniami, ako je škrabka na zemiaky, elektrická smažiaca panvica, plynový varný kotol alebo univerzálny robot s príslušenstvom. Pri splnení všetkých podmienok a dodržaní časových lehôt by mohli pracovníci a klienti zariadenia využívať nové zariadenia v druhej polovici tohto kalendárneho roka. Pracovníci obce v týchto dňoch realizujú rekonštrukciu oplotenia horného cintorína. V prvej fáze budujú oplotenie z pletiva a v druhej fáze postavia na mieste pôvodného plota pevný betónový plot v časti, kde sa areál cintorína stretáva s nehnuteľnosťami v susedstve cintorína. Počas uplynulého týždňa kresťania slávili sviatok Najsvätejšieho Kristovho tela a krvi, ľudovo nazývaného Božie telo. Sviatok bol vo štvrtok, ale slávnostná svätá omša pri tejto príležitosti aj s tradičnými oltárikmi v parku sa konala v nedeľu 6. júna. Omšu vo farskom kostole svätého Klimenta celebroval kaplan našej farnosti Dalibor Vavro. Po svätej omši v kostole sa prítomní vydali na procesiu k oltárikom. Kaplan Vavro symbolicky znázorňoval pamiatku nosením monštrancie s kúskom premeneného chleba a procesia sa postupne zastavila pri všetkých štyroch oltárikoch.